Tak, hello, vítam vás u ďalšieho videa na našom kanále Bandurka.cz, našom e-shope. Dneska budeme rozbaľovať mix balíčkov OFS. Bude to, ani neviem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 asi typov balíčkov, s tým, že každý máme dvakrát, čiže 22 balíčkov dohromady, dobre rátam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 krát 2, 22. Je to tak, čiže máme čo robiť, bude to asi na dlhšie. Povedal som si, že v podstate nejaký mix starších OFS balíčkov by sme mohli spraviť. Chystal som sa na to už dlhšie a teraz to zrealizujeme. Je to, keď sa nemýlim, sú to všetky, ktoré máme u nás na e-shope a takto momentálne. Myslím, že tam sú tieto a ešte možno tieto. Zvyšne nemám vypísané, ja som si aj povedal, že najprv čeknem, jak sa lepia, nelepia, aby proste potom si to človek kúpi a je to všetko zlepené. Tak som si povedal, že to ešte v podstate to má dvojaký efekt, toto video. Prvý entertainment a druhý je, že v podstate sa aj dozviem, v akom stave tieto balíčky po 20 rokoch zhruba sú. No, ktoré ako 15, 20, 25, možno aj niektoré. Áno, toto je, myslím, toto je, čo to je, 2001, hej, to je ešte dvojičky stáli. No a, takže to je tak, no. Dobre, tak asi skúsme na to ísť nejak chronologicky, teraz neviem od najnovších po najstaršie, alebo naopak, asi od najstarších poďme, čiže nemám to zatiaľ rozdelené, tak začneme tu, čiže 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 a 6, 7, keď dobre pozerám, 7, 8, 8, 9, tu je nejaký skok, toto je 10, 11, 11, 12, čiže 9, 10 nemám, tak to vyzerá. No, musím čeknúť, dúfam, že som na nič nezabudol. Možno, že som niečo vynechal zo skladu, nevšimol som si, ale možno, že zase všetky ročníky asi nebudú dostupné u nás. To si budem musieť skontrolovať. Ospravedlňujem sa, nepripravil som sa úplne. Tak, každopádne, poďme na to, začneme týmito dvoma. 2000, 2001. Ešte som si povedal, že vždycky dva, keby náhodou jedno neboli zlepené, druhé nie. Wow, tak to hneď Robert Reichel. Krása. Chemu Petrol. Litvinov, Robert Reichel, krása. No tak to sú krásne kartičky. 25 rokov. 25 rokov. Vôbec nie sú zlepené. Marek Borel. Petr Sikora, Jaroslav Liška. A dokonca inserty už aj na inserty sa hralo pred 25 rokmi, tak to som fakt prekvapený. Krása. Jozef Štraub, Vitkovice. Pozerám na tú kvalitu, síce nie sú polepené, trošičku tá farba, aj keď tu nie. Myslím, že ten Reichel, Vorel je bez problémov. Ten Liška, otázne je, či to... No, troši linku. Je šťuchanejšie miestami. Trošku šťuchanejšie, ale inak si myslím, že ako retro za pár korún. To je dobré. Dvakrát. Tak. Martin Ambrus. Libor Procházka. Michal Mařík. Adam Svoboda. Insertíček. Krásne. Krása. Krása. Akože ja som prekvapený. Dobre, čiže prvý ročník, myslím, že úspešne. Ideme ďalej. OFS.
2001, 2002. Ten už je také aj slabšie balenie. Martin Ambrus, Peter Pucher, aj Slovák, že? Peťo. Peter Pucher, reprezentant Slovenska, vicemister sveta. Košice Znojmo. Tak. Jan Tamajko, Pavel Schellinger. A tu je, prosím pekne, HC Excalibur, Znojemští Orly, vedení klubu, telefónne číslo dokonca, fax, vizitka. Sranda. Rádim skúhrovec. Zase nie sú polepené, krása, ako fakt. To si myslím, že je retro. Čo to je? Jaroslav Hlinka, Západ? Počkaj. Predtým to neboli Západ, Východ. To je nejaký All Stars. Utkanie hviezd, jasné. Jaroslav Hlinka, Rádim Tesařík, Michal Sub, Marek Pinc, Martin Vojtek a HC Oceláři Třínec zase. Vizitka. Moment, ja si tu len toto trošku posuniem takto. Tak. No krása za mňa. Zatiaľ sa mi to veľmi páči. Ja som mal fakt obavy, že to bude všetko polepené. Ale je to úplne bez problémov. Nechcem zakriknúť. Zaklopeme na drevo. Tak. Už sme to zakrikli. Čiže 2003. Tam môže cítiť nejakú zlepenosť. Vidíme, aké to je vážne. No. Martin Altrichter. Lukáš Říha. Lukáš Bednařík. Teraz tu je nejaký... Fíha, čo to je? Tak to je... No moment. To je nejaká divoká karta. No dobre, tak skúsime odzadu. Tu už je to zlepenie dosť veľké, Jan Tomajko, ale teda, není to najhoršie. Petr Vártek, Marek Černošek, sú také lesklejšie, tieto sú, tamté boli matnejšie. A toto tu je zlepené, lebo táto karta je nejaká Martin Hamrlík, Okal, Pešat, neštandardná. Nechcem to. Toto si myslím, že už nepoje bez poškodenia. Ach jaj. Tak. Je to pre účely videa, takže zariskujem možno. Tak ako pri mne nie je zlé, Adam Svoboda. Ale tu už je to dosť vidno, jak to je odlepené. No akože sú tam nejaké chybičky krásy, zatiaľ najhoršie, hej. 2003 ročník, skúsime rovno ďalší balíček. Ale stále je to obstojné, hej, to som ešte Upperdecky, Upperdecky teda 2017, myslím, raz rozbaľoval a bolo to horšie ako toto, takže ktoré ako. A NHL, tie prosety staré idú pekne, ale niektoré, no, toto si myslím, že je lepšie. Roman Málek, Tomáš Nemčický, tu zase bude zlepená. Miroslav Barus, Tomáš Nemčický, Utkání hviezd. Radek Duda, zase trošku zlepená. Petr Fránek, Radek Duda, Zbiněk Irgl, Jiří Hunkes a Jan Holub, Liberec. No ale myslím si takto, z týchto troch jednoznačne citeľne najhoršie, čo sa týka zlepenosti. Pritom sú to tretie odzadu, čo sa týka veku. Ale aj najviac ich tam je, ako to vyzerá. Keď pozerám na tie kôpky. Ale stále není také strašné. Možno nejaká 1-2 karty poškodené pri tom odlepovaní, ale viem, že som mal prípady, kedysi som rozlepil a to bolo celá karta strhaná. Takže toto není ten prípad. 2004, 3 a 4. Tak ideme, Jaroslav Mareš, Jan Dlouhý,
Angel Krstev, tak Martin Ambrus, Mr. Ambrus, toho máme veľmi často, 79 ročník. Dominik Graňák, Slovák, 2003-2004, Hamé, Martin Altrichter, Krása, Libor Bárta, Michal Sub, Michal Podolka, Martin Jurečka. Tak zatiaľ toto je úplne bez problémov, podobne ako prvé dva. Fakt. Trošku iné otváranie a teraz ten prvý balík sa mi podaril. A tu som trošku zaváhal. Tak. No nič, spravíme to inak. Tak ideme. Radim Hruška, David Hruška, Tomáš Nemčický, Jiří Kombár, Petr Jurečka, takéto inserty, starý Jiří Hašek, Roman Málek, Lukáš Hronek, Petr Bříza, to som prečítal zle teda, Roman Málek zase. Takže 2004 bez problémov, si myslím, že zatiaľ všetky sú obstojné, aj tieto ako nie sú také zlé, aby si myslím, že nemalo cenu to skúsiť, hej. Tak ideme, 2005. Zase podobné balenie, frčalo vtedy asi. Tak, Chemo Petro Litvínov, Tomáš Kurka, Robert Tomik, Robert Reichel zase, Mr. Radek Gardoň, Oldřich Bakus, Jan Hrdina, Jan Čaloun, Jiří Borger, Jiří Malinský, Roman Kukumberg, Mr. Dukla Trenčín, Utkaní hviezd. Tak, dobre. Takže zase 2005 bez problémov. Máme druhý balík. Myslím si, že tak, Marek Malenovský, Radek Bong, druhý kus, Martin Vojtek, Boris Žabka, Petr Kumstad, Igor Rátaj, Petr Prúcha, Roman Hamrlík, Petr Nedvied, Petr Nedvied hral Spartu Prahu, tu je New York Rangers, Edmonton a Sparta. Tak. Krása. Čiže toto sú tiež dobre, teraz sa už blížime k novším, tak by to mohlo byť lepšie. Zas pravda je, záleží. Hej. Vravím, mal som 5-ročné balíky, ktoré boli problém. Takže, ale toto vyzerá, že je celkom solid zatiaľ. Skúsime, uvidíme. Tak, šup. Ideme. Petr Čajánek, Miroslav Šatán. Tak. Robert Reichel, Kamil Jarina. Dual. Jan Lašák, fíha. Brankár, keby niekto chcel vedieť. Slovenský. Majster sveta 2002. Lašák, no to sú už staré. To už je 20 rokov dozadu. Zdeněk Pavelek, Jiří Zelenka, Lukáš Hronek, Antipeka Lamberg, Jaroslav Kracík, Petr Jánský. No ešte dosť málo legionárov, teraz jak tam bol ten Fín. Si vravím, dneska už to je trošku inak. I keď, no. Stále je druhá väčšina lokálnych. Tak toto teraz, no to sa mi nepodarilo. No to si budem musieť asi pomôcť. Spravedlňujem sa, spravil som chybylinku. No a ešte som to aj zle odstrihol. Tak to už je tak. Chcel by som nastrihnúť karty. Našťastie sa to podarilo. Daniel Babka, zaujímavé, Roman Málek,
Martin Hlavačka, Martin Chabada, Martin Ružička, Milan Hnilička, Radim Kucharcik, Richard Jareš, Adam Šáfer, Petr Přeučil. Tak, čiže zase ďalšie môžeme si odškrtnúť bez problémov. Ideme ďalej. 2006-7. Fúha. To sú zase také... Moment. Tak. OK, podarilo sa. Tak, ideme. Aha, tu je Peter Pucher, Jaroslav Kuberna, Jan Kolář, Martin Šefc, Andrej Novotný, Sniper, Petr Ton, Tomáš Kaberle, Lukáš Klímek, Petr Macháček a Martin Altrichter. Krása. Nebudeme riešiť inserty, je to video, budeme mať tak pol hodiny, to si potom všetko roztriedím. To preletíme to rýchlejšie. Tak, Martin Wagner, Martin Čech, Libor Procházka, Jan Starý, Václav Benák, účastník ME. ME? To ešte boli ME? Víš, teraz keď tak na tým premýšľam. Mestrovstva Európy. David Adamec, Roman Tomás, Marek Posmik, Petr Ton, David Havíř. Aha, tu nič nebolo. Tu všetko bejsky a tu boli krásne dva karty Sniper a ešte potom taká tá modrá. Si potom všetko rozstriedíme. Dobre, čiže ďalší ročník. Bez problémov zatiaľ si myslím, že všetko doable. Ono, dokým to video uploadnem na YouTube, tak si myslím, že už povystavujem všetky OFSK na e-shop. Lebo vrajím, zatiaľ sú tam len 3. Tieto som si chcel skontrolovať. Som nepredával zlepené, aby sme tam nepredávali zlepené veci. Ale myslím si, že je to solid. Ježišmaria. No, toto je také trošku... Hej, už som tam bol. Aha, vy nevidíte na kamere, prepáčte, ja sa trošku s tým zapasím. To nie je možné. No. Tak toto je gól proste. Tak toto je zrada. Skúsime to takto. Pomôžeme si blafákom. Tak. Vladimír Rúžička, David Pojkár, Petr Leška, Dušan Salfický, Hokej klub Kladno. Ja. Ešte neboli rytíři Kladno, ale boli to Geus zaostrí. Problémy s ostrením. Geus Okná Kladno. Ono, jak je tu veľa vecí v pozadí. A teraz to je lepšie. Celé zakryjem. Takže ťažko sa to číta. Michal Dobroň, David Stieler, tu je nejaký insertíček, asi Jiří Šléger, krása. Jiří Šléger. Ondřej Nemec, Jiří Korčák. Tak skúsime druhé, tu ani sa nebudem pokúšať, rovno si to natrhneme. Čiže karty síce nie sú zlepené, ale otváranie je trochu ťažšie. David Havíš, Michal Dragón, Karel Hromas, Jakub Čech, Antonín Buržuta, Jiří Drtina, Adam Svoboda, Martin Tomášek, Michal Pšurný a Dual Procházka Fikrt. Bielý Tigri. Rok založení 56. Tak, čiže ďalší ročník bez problémov. Blížime sa do prítomnosti, aj keď veľmi pomaly 2008. Musím povedať, že tie úplne ten nemali dobre vymyslené toto. Stanislav Procházka, Tomáš Mická, Jaroslav Kracík, Werner Hartmann, Robert Říčka, Zdeněk Čech, Radim Rulík, Jan Dressler, Roman Červenka, Slavia Praha a Richard Jareš.
Tak zase nič nie je zlepené, všetko je krásne. Všetko je krásne. A všetko je také akéby papierovejšie. Tie 2003, tie čo sa lepili práve, sú také trochu... Ach. A s tými obalmi mám teda... Páne Bože, no. Tými kusky lietajú. Musím povedať, že s tými obalmi mám trošku problém. Sa nebudem tvariť, že ne. Ale karty sú bez problémov. Tak. Jakub Štepánek, Richard Král, Jakub Korejs, Lukáš Bolf, David Stýler, Petr Kanko, Jan Starý, Michal Šeda, Zdeněk a Filip Čech a Rindoš Fráněk. Tak, moment, musím tu nájsť tu prakatinku, dobre. Takže tak už máme len 2 ročníky. Čiže ideme. 2010-11. Je to len pouhých 15 rokov. Prítomnosť. Tak. A tie sú už také lesklé zase, ale držia. Sú lesklé, ale vôbec sa nelepia. Krása. Marek Kubiš, Andreas Kubáň, Ján Kovář. Tvár. Ročník 90. Tomáš Duba, Jaroslav Balaštík, Vladislav Kohn, Jozef Melichár, Mountfield Martin Parízek, Milan Toman, Robert Kousal, Peter Hamerlík. To už aj tie týmy už sa málo menia. Tak, ideme. Jan Hudeček, Havířov, HV Havířov, to už, keď sa nemýlim, tak to nie sú v najvyššej súťaži, že? Andreas Kubaň, Parízek, Vykoukal, Duben, Hudec, Radek Mejdl, Vojtech Kubinčák, Michal Hlinka, Rúky. 90. No, tak krása. Tak a ideme na posledné, najnovšie, respektíve najnovšie z tých, čo teraz mám. Keď som teda, opakujem, nezabudol na nič, čo je dosť možné. Toto trošku posunieme, dáme to sem. Tak, zase trošku lesklejšie aj na dotyk také, ale nelepil sa vôbec. Krása, fakt ako Michal Sersen. Je to všetko robené dosť trvácne. Špelda, Elkins, Jan Kovář, Nechvátal, Bortňák, Mertel, Hovy, Mikulík a Hlinka. Tak a posledný balíček. Čiže ja som z toho šťastný, že všetko je v podstate v dobrom stave. Radovan Somík, tiež majster sveta, keď sa nemýlim. Čerepovec, Pardubice, účastník majstrovstiev Európy. Fíha, to si ja nepamätám, že bolo majstrovstvo Európy. Martin Ručínsky, známy borec, majstrovstva sveta. Tak, Horčička, Steven Gertsen a tu je nejaký insertíček, Petr Leška. Čtvrtý v bodoch. To je prvý. Vlasák, Straka, Nedvied, Zaliberec, Ružička, Hruška, Hubl. Hezky. Štefánka, Juraj Štefánka, nepoznám, Čuta, Zbigněk Hampel, David Ostřížek. Dobre, tak ako ja si myslím, že super. Tak mám tu mimo záber kamier plno prázdnych balíčkov. Veľkú kôpku. Tých kariet je požehnanie. Jak išli roky, tak mi príde, že tie novšie už majú taký modernejší dizajn, na dotyk sú lepšie. Hej, tie staršie sú také papierovejšie, s výnimkou 2003, ale zase tie sa nejak lepia. Čiže tak, a úprimne tie 2000-2001 ma tiež prekvapili. To peknými insertíkmi. Hej.
Sú tam nejaké nedostatky, trošku človek vidí biele bodky, hej a tak, ale fúha, čo aj na nejakú retro otváračku pre fanúšikov českej, hlavne ligovej scény, tak to kalab dolu. A sú tu aj nejakí borci z NHL, ktorí buď už končili kariéry, alebo pri nejakých výlukách, alebo neviem čo. Alebo na začiatku kariér, že? Takže ja si myslím, že paráda pri tom, keď beriem do úvahy, že tieto balíčky idú za neviem presne koľko, ale možno 15-10, no nechcem kecať, neviem jak to tam je, nejakých 20 korún, záleží asi od ročníku, tak ako v porovnaní s dnešnými kartami, že ktoré stojí podstatne viac, tak si myslím, že to je paráda. Zase ja chápem, že už to nie je aktuálne, ale každý má rád retro, každý sa rád zaspomína, no tak wow, máme teda veľké kusisko kariet. No a budeme to možno dať dárky. No nič, no tak aby som to uzavrel, tak ja si myslím, že jak som vravel, tak si to trošku tu zaplním na záverečné slova. Čiže, tak jak som vravel, hlavným dôvodom bolo jednak ukázať, jak vyzerajú tie karty, jak sa líši ten dizajn. On je relatívne podobný, jak sa vyvíjal, vravím, tie novšie ročníky sú trošku už keby modrenejšie. A myslím, že máme ešte nejaké iné OFS, myslím, že sú tam aj nejaké novšie, ale to sú niekde inde, tak v podstate som to nezahrnul, ono už aj takto video bude mať pol hodiny. Plus ten druhý dôvod bol zistiť, že nie sú lepené tie karty, čiže vôbec si myslím, že fakt minimum, čo som sám prekvapený. Hej. Hlavne niektoré, ak som chytil do ruky tie balíčky, som si vravel, že to bude zlepené, ale vôbec. Akože dobrá práca OFS, alebo kto to vlastne vyrábal, neviem. Tu je nejaké OFS Cards.com. Takže dobrá práca, no a jak som vravel, všetko to, neviem či v čase, keď to video pôjde, už bude všetko vystavené, alebo nemám, je tam trošku sklz, ale pokúsim sa to nahádzať. No nič, asi takto to môžem uzavrieť. Čiže zase like and subscribe, dneska sme mali dlhý hokej, na budúce dáme nejaký futbal alebo mix, uvidíme. Zase. Tak to je všetko. Adios.